Program Mladí nitrianskí filantropi je o mladých ľuďoch, ktorí pomocou grantov podporujú svojich rovesníkov v Nitrianskom kraji. Učia ich filantropii a dobrovoľníctvu. Program je výnimočný v tom, že sú tam výnimoční mladí ľudia. Každý ten mladý človek, ktorý v tom programe je zapojený, je osobnosť a každý prichádza s nejakým svojím nápadom alebo so svojou vlastnosťou, ktorú ten program obohacuje. Mladých nitrianskych filantropov zastrešuje Nitrianská komunitná nadácia. Vedie ich k transparentnosti, pravidelne ich vzdeláva v oblasti neziskového sektora, dobrovoľníctva a filantropie. Mladí sa na základe toho osobne stretávajú s rovesníkmi, ktorých podporia, a tak vzniká sieť aktívnych mladých ľudí, ktorí pomáhajú iným. Práca filantropa je náročná a nepretržitá činnosť. Rok mladého filantropa sa začína v decembri. Vždy máme začiatkom decembra školenie, teambuildingové stretnutie, kde aj noví ľudia, ktorí prichádzajú do skupiny, lebo to sa neustále mení, ale aj tí stáli, vlastne prežívajú jeden víkendový pobyt, jeden víkendový tréning v krásnom prostredí mimo civilizácie. Tu vlastne sa navzájom oboznamujeme, o čom je ten program, hovoríme o tom, čo bolo za celý rok, čo sa stalo, čo by sme chceli robiť lepšie. A zároveň sa samozrejme dejú nejaké hry, aktivity na to, aby sa vytvoril dobrý tím. Priamo na stretnutí sa filantropi dohodnú na podmienkach grantového programu. Ten sa vyhlási v decembri a jeho uzávierka je vždy vo februári. Do každého grantového kola prichádzajú krásne projekty. Na papieri vyzerajú projekty často inak, ako sú v skutočnosti, a tak filantropi vždy zorganizujú osobné stretnutie s predkladateľmi a na základe týchto rozhovorov potom vyberú tých, ktorých podporia. Často je však záujem o granty oveľa väčší, ako môžu filantropi reálne rozdeliť. Na realizáciu tých projektov sa chodia pozrieť, pomáhajú s tou realizáciou projektov a keď to celé prebehne, tak vždycky na jeseň niečo vymyslíme. U filantropov som dokopy, ak dobre počítam, tak už 8 rokov. Z tejto skupiny, čo sú tu teraz, tak som najdlhšie pôsobiaci člen. To si musím povedať. Monitoring projektu, čo bol pracovno-relaxačný tábor. Mladí ľudia mali možnosť sa prihlásiť do toho pracovno-relaxačného tábora. Išlo vlastne o farmu, ktorú chceli predkladatelia prerobiť a ona sa v podstate už prerába na nízkoprahové centrum. Tento projekt sa nazýva Do It, Do It. Tak ja sa volám Igor Kušnerík, som z Levíc a som zamestnancom zatiaľ v športovom klube Delf. Delf klub je aktívny športový klub mladých ľudí z Levíc. Jeho činnosť je pestrá. Robíme hokejbalovú ligu pre mesto Levice, robíme lezecké aktivity, máme lezeckú stenu, robíme rôzne výlety, pomáhame aj na tomto výlete, robíme výlety v horách, robíme volejbalové tréningy. Sem tam sme pomáhali mestu nejaké aktivity robiť. Organizátori mali od projektu Do It, Do It vysoké očakávania. Mladých ľudí chceme vytiahnuť z mesta, od počítačov, od televízie, niekde, kde sú takéto krásne budovy, kde sú zvieratá, kde sú hory, kopce, a vlastne chceme im ukázať, že je aj iný svet ako taký nejaký mimoreálny alebo nereálny svet, kde iba vidia niečo v telke v takej malej škatulke a sú závislí na tom niekedy. Musím sa priznať, že som sa strašne bála, keď sme sa mali prísť a povedať deckám, že idú pracovať. To bol môj veľký strach, že hneď to ofrflú a budú chcieť ísť domov. Proste nemá chybu, super je tu. Áno, odporúčujem to. Mohli naháňať krávy a ovca, hneď keď prišli proste stade z farmy dole na penzión, kde sme ubytovaní, tak hneď prvé čo hovorili, že mohli sme naháňať ovca a krávy, takže to sa im hneď páčilo. Pomáhame na farme, čistíme stajne, tak, a za odmenu potom jazdíme na koňoch, na obrábacích strojoch a také. Pes, kravy, veľmi pekné. Koníky, psíky, všelijaké. A aký bol prvý kontakt Delf klubu s filantropmi? Prvý kontakt? To bolo možno 6-7 rokov dozadu, keď som bol ešte mladší a mohol som pýtať o granty.
tak vtedy som sa náhodou cez internet, myslím, pozrel, našiel som nejaké granty, tak som oslovil spolu s niektorými ľuďmi a vyšiel nám prvý grant, to bolo zhodou okolností na leteckú stenu. A odtedy asi 7 rokov v kuse už posielame granty. Niektorých poznám osobne, či už Tomáša, majú záujem o to pomáhať ľuďom, alebo možno pomáhať mladým ľuďom, aby sa našli, aby mohli spraviť niečo pre seba, ale aj pre druhých. Takže vnímame to tak, že je to veľká pomoc pre mladých ľudí hlavne. Keď som sa sťahovala naspäť z Čiech na Slovensko, tak som hľadala niečo, že čo budem robiť také, aby ma to bavilo. A tak prišla možnosť filantropovať, tak som tu. Určite to bol prvý team building za Ježovej, lebo to bolo také veľmi rýchle, spontánne, zo dňa na deň v podstate. A bol to taký náš spoločný čas, taký dlhodobejší, že sme tam predsa len boli v podstate 3 dní spolu. A potom asi monitorovanie projektu v Šahách. Projekt bol o zlepšení kvality, myslím, že prostredia, alebo teda toho okolia, v ktorom tam žijú. A mne sa páčila tá myšlienka, že zo dňa na deň v podstate chceli niečo zmeniť a zmeniť to tak radikálne, aby to bolo naozaj viditeľné, takže hlavne to sa mi tak nejak najviac tam celé páčilo. Volám sa Pavol Zachar. Ja som vlastne scout už od roku 1997 a teraz pred niekoľkými rokmi sme začali pracovať v občianskom združení SAAK Scouting. Vlastne v tomto združení sú takí mladí ľudia, ktorí sa už aktívne nezapoja do činnosti skautského zboru, ale chcú niečo spraviť tu v Šahách a keďže nemáme iné občianske združenie, takže toto je naše miesto. Hlavná koordinátorka Erika, ona našla túto nadáciu a vyzeralo to tak, že máme spoločné ciele, takže sme to skúsili a boli sme úspešní. Moje meno je Erika Zeldová. Ja som z občianskeho združenia SAAK Scouting. My sme vyhrali v Nitrianskej komunitnej nadácii jeden projekt, čo sme plánovali uskutočniť tu v Šahách. Je to vlastne dobrovoľnícka práca, ale v takom prostredí s takým nápadom, aby to páčilo aj mladým. Ja si myslím, že tento projekt je inovatívny. Ten názov, že guerrilla gardening, vlastne skrýva to, že my nerobíme cez deň, ale chceme spraviť tento projekt takto už večer, alebo možno, že aj do noci to budeme pracovať. A chceme pracovať tak, aby to nevideli ľudia cez deň, že my sme to spravili, necháme tam len tabuľu informačnú, že ako to vyzeralo predtým, ako to vyzerá teraz a že to spravili nejakí mladí ľudia zo Šiach. A toto vlastne vnáša sebe takú správu, že áno, hoci kto môže spraviť niečo pre svoje mesto, pre svoju komunitu a netreba na to žiadny veľký happening alebo nejaká veľká akcia, len stačí to spraviť a už je to hotové. My vlastne tu realizujeme nejaké skrášlenie mesta na viacerých miestach. My tu chceme spraviť miesto na grilovačku a chceme trošku aj vymalovať tieto okenné mreže, aj opletenie. A potom to druhé miesto sa nachádza na ďalšom sídlisku a tam chceme vysadiť tie okrasné krypky a takisto vymalovať jednu zastávku autobusovú a ešte uvidíme, že čo všetko zvládneme. Do tejto dobrovoľníckej aktivity sa zapojilo 20 aktívnych mladých ľudí zo Šiach. Že to bude tu strašná veľká sranda a proste som myslela, že sa prídem dopojiť. Proste je to zábava, robíme niečo dobré pre ľudí. Bol som scout a Pali povedal, že musím. No a ja som šahanský scout a prišli sme o moje mesto niečo dobré robiť. Čo si myslíš o skupine mladých nitrianskych filantropov?
majú možnosti a vedia, že ako ich treba využiť. Boli veľmi milí, že nás tam pozvali a chceli dozvedieť čím viac o našom projekte. A ja si myslím, že majú aj perspektívu, keďže budú financovať len také projekty, ktoré sa realizujú a vedia o tom, že čo vlastne robíme z tých financií. A to je veľmi dobré, že ste sem prišli, lebo aj vy to vidíte, že čo vlastne robíme. Najviac si pamätám určite naše školenie, prvýkrát, ktoré bolo, pretože to bolo úplne v fantastickom prostredí, zasneženom, takže to vyzeralo ako v rozprávke a tiež si pamätám v podstate monitoring projektov, pretože som bola monitorovať aj na Klokočine projekt Letná vlna. Išlo v podstate o to, aby sa nejakým spôsobom zabavili decká na Klokočine, pretože aby nemuseli sedieť pri telke, ale aby mali nejaké vyžitie. Bolo tam ľudské človeče, hudba, mali tam jedlo, pitie. Išlo o to, aby plnohodnotne využili svoj voľný čas aj s rodičmi napríklad. Združenie Storm už sme vlastne cez NKN-ku spolupracovali, aj finančne nám pomohli, takže sme vlastne poznali túto nadáciu, poznali sme filantropov, výzvu sme našli na nete. Prvé som robila s užívateľmi drog, s osobami pracujúcimi v sex biznise. A v podstate tá nejaká látka, kedy tie decká mládež, nemusí to byť len na Klokočine, ale aj v iných miestach, že sklznú k nejakým takým patologickým javom, alebo ako to povedať, tak tá je veľmi úzka tá hranica. Takže sme sa rozhodli ako združenie, že budeme robiť aj s deťmi a mládežou v rámci primárnej prevencie. Je to neorganizovaná mládež a vidíme tie výsledky. Je to pre mňa dôležité práve preto, že si nájdú ten svoj vlastný priestor, kde sa môžu realizovať a kde to nie je ako v škole, ale takže si tie všetky aktivity vymýšľajú aj sami. A vlastne podporuje to práve to, že chcú spolupracovať, baví ich to a majú pocit, že niekam patria. Je to super pocit, keď niečomu venujete energiu, svoj čas a zaoberáte sa tým a vidíte tie výsledky, že sa vám to vracia a vnútorne mi to proste dodáva energiu. Snažili sme sa osloviť vlastne viacero cieľových skupín, od vlastne úplne malých detí, cez tínežerov až po nejaké rodiny a ostatných ľudí z Klokočiny. Máme pocit, že na Klokočine alebo možno aj celkovo v Nitre je málo priestoru na to, aby mladí ľudia, mladé rodiny alebo celkovo proste obyvateľia Nitry či Klokočiny nemajú proste priestor na to, aby sa nejako spoločne stretávali, nejak sa kultúrne či športovo vyžili, tak práve preto sme sa rozhodli, že bude Letná vlna. Budú tu prebiehať rôzne súťaže, bude tu malovanie na tvár, ľudské človeče, je tu občerstvenie, hudba, streetballový turnaj, chalani prídu s graffiti a street artom, aj nejakým workshopom, aby si decka mohli skúsiť, aké to je. A takisto budeme ešte večer chceli letné kino, ak počasie dovolí. My im ponúkam niečo iné, niečo rozdielne a niečo, kde si človek všíma ich a kde ide o nich a o to, čo oni dokážu priniesť a venuje sa im pozornosť. Na projekt Letná vlna získali organizátori 293 €. Tieto peniaze boli zmysluplne využité. V podstate my sme sa snažili tú akciu robiť naozaj tak, aby sme využili čo najmenej finančných prostriedkov. Všetko sme si získavali cez kamarátov, známych a podobne, takže sme si naozaj pýtali peniaze len na to najnevyhnutnejšie. Takže v podstate filantropy sú jediný zdroj. Určite to neľutujem, som spokojná, pretože môžeme ísť vďaka aj takýmto projektom dopredu, vďaka grantom a podporám a finančným prostriedkom, ktorým sa dostaneme. A hlavne mi to dáva prax a skúsenosti, ktoré ako sociálna pracovníčka budem potrebovať.
Dobrovoľnícka práca filantropa nie je len o vyberaní projektov, stretávaní sa s mladými rovesníkmi či monitorovaní verejnoprospešných aktivít. Často ich činnosť pestrujú aj iné zaujímavé aktivity. Čo ich ale bavilo najviac? Asi školenie, pretože to bolo prvýkrát školenie také inakšie, ako sme mali doteraz. A viac som sa spoznala dokonca aj s ľuďmi, ktorých som poznala aj dlhšie. Tak inak sme sa spoznali a je to, podľa mňa je to aj dobre, že sa poznáme aj v iných situáciách ako v takých tých pracovných. Moje meno je Peter Pacola, prezývajú ma všetci Pepe. K animatorskej práci som sa dostal, keď som mal 16 a bol to úplne nový svet. Bol to svet, kde som naozaj sa mohol zrealizovať so všetkými svojimi bláznivými nápadmi, kde som naozaj mohol prispieť aj ja svojimi zlepšovákmi a nejakými úpravami pravidiel. A hlavne bolo to vypadnutie zo všednej reality. Keď sa ma ľudia pýtajú na môj vek, tak sa ich vždycky opýtam, že ktorí myslia, pretože ja si myslím, že som stále decko. Ja som najradšej hrám, najradšej vymýšľam a úplne zo všetkého najradšej som medzi mladými ľuďmi, ktorí to cítia rovnako. Get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never had before. No, I get a good feeling, yeah. Na tomto školení filantropi získali nové skúsenosti a utužilo to vzťahy medzi nimi. No za prvé je to, aby sa vedeli hrať, aby sa vedeli sa zabávať na svojom šťastí a nešťastí, aby sa vedeli usmievať sami na sebe, alebo smiať sa sami na sebe. V druhom rade, aby si uvedomili ale aj tú zodpovednosť za niekoho vedľa seba, čiže takú tú tímovú prácu, pokiaľ teda pracujú v tímoch. No a úplne v konečnom dôsledku, aby si to naozaj uvedomili, že môžu toto všetko odovzdať ďalším ľuďom. Ako vidíš filantropov? Konkrétne títo? Skvelí, zábavní, veselí, podaktori troška nadúždení, lebo sme ich v noci zobudili, ale ináč úplne super. Myslím si, že je to skvelý materiál, je to taká veľmi dobrá plastelína, ktorá sa dá ešte veľmi dobre tvarovať. Tento školenie robíme tak, aby teraz absorbovali vlastne vedomosti, hry, ako sa to dá, ako sa to nedá. Čo by si filantropom poprial? V dobrom či zlom počasí, či v blate, či v suchu, vždy s úsmevom a vždy pre veľa ľudí. To prajem filantropom, určite, určite. Po monitoringu projektov nasledovali pre filantropov hektické, ale o to príjemnejšie dni príprav na svoju prezentáciu počas medzinárodného festivalu Divadelná Nitra. Je to najväčší festival svojho druhu na Slovensku a zároveň je to uznávané podujatie v Európe. Koná sa už 20. rok vždy v septembri v Nitre. Je prehliadkou špičkového európskeho divadla i iných kultúrnych aktivít, obohatený vždy o sprievodný program, na ktorom sa zúčastňujú aj mladí nitrianski filantropi. Tento rok si vymysleli na svoju prezentáciu v skutku originálny nápad. V podstate išlo to, že sme bilancovali minulý rok na Divadelnej Nitre
A sme si povedali, že chceme niečím upútať mladých ľudí, ktorí by mohli byť dobrovoľníkmi. Takže nás nejakým rozhovorom alebo nejak sme dospeli k tomu, že spravíme čajovňu. Je to miesto, kde sa ľudia majú cítiť príjemne alebo cítia väčšinou príjemne, kde vedú rozhovory, takže skôr je to také na to, aby sme sa aj my k nim bližšie dostali a niečo im o tom dobrovoľníctve povedali a o nás. Každé popoludnie môžu prísť ľudia, ktorí majú radi dobrý čaj a prídu k filantropom ochutnať tento čaj, posedieť si. Filantropi im sami napiekli dobré koláčiky a môžu sa tu porozprávať. Nájdu tu kvantum informácií o dobrovoľníctve, o filantropoch, o rôznych dobrovoľníckých programoch. Okrem toho, každé popoludnie máme hry vonku pre deti, aj pre staršie deti, aj pre dospelých, ktoré si môžu zahrať. Pri čajovni sú postavené figurky, pri čajovni majú postavenú proste plošinu s lanami. Čiže toto je v podstate od tej 15. hodiny do večera. No a večer vždy máme besedu. Som tu za športový klub Delf a robíme tu buď takéto nízkolanové aktivity, alebo takúto vysokolanovú aktivitu pre decká a pre nitrianskych filantropov. Chceme sa ich aj takto odďačiť, že nás zvyknú podporovať. Všetky tieto laná sú zakúpené z ich projektov. Ďalej lezecký materiál, ktorý používame, tak asi polovica je zakúpená z ich, takže je tu kopec veľa vecí. Máme tu postavenú čajovňu, v tomto stane čajovňu mladých filantropov. Chceme sa vlastne nejako ukázať mladým ľuďom, že existuje tento program. Ukázať im, čo je to filantropia, čo sú filantropi, čo robia a vlastne nejakým spôsobom možno aj získať nových členov a vlastne v celej to prezentácii mladých nitrianskych filantropov. Máme tu stan, v ktorom podávame čaj a taktiež podávame aj menšie občerstvenie a vlastne pozývame si ľudí, ktorých nás najviac zaujali spomedzi tých ľudí, čo sa nachádzajú práve na divadelnej Nitre. Skončilo nám vlastne grantové kolo, už sme vyhodnotili celkovo aj projekty, už aj monitoringy prebehli, takže teraz robíme, dá sa povedať, nábory a pripravujeme sa na ďalšie grantové kolo. Tieto figurky sú vlastne ďalším špeciálnym projektom Nitrianskej komunitnej nadácie. Ide vlastne o to, že tieto figurky sú vyrobené väčšinou deťmi, takto zo škôl a sú ponúknuté rôznym firmám a takto, aby vlastne podporili, dá sa povedať, dobročinnosť alebo vlastne ďalšie také dobré nápady. Zaujímal tento vojenský komplex, nevedel som vlastne, čo sa tu bude diať, tak zo zvedavosti som samozrejme nakúkol a vidím tento úžasný nápad, jak v podstate okolo idúcim spríjemniť túto divadelnú Nitru, ponúknuť zadarmo čajom, je tu super občerstvenie, príjemná atmosféra, hrá tu hudba, prezentácie, jednoducho prišiel som a bol som prekvapený, že čo sa tu podarilo spraviť, ako super nápad. Ja som Lenka Zalubilová a byla som jak bývalá dobrovoľníčka cez Európsku dobrovoľnícku službu a teraz pracujem v neziskovej organizácii Kerik v Čaci. Nitrianská komunitná nadácia byla moja prvá vysielajúca organizácia. V tejto čajovni dneska v rámci Keriku budeme prezentovať Európsku dobrovoľnícku službu, na co sa strašne tešíme, lebo sme došli plný zážitku aj s mojou kolegyňou. Takže sa podelíme o svoje zážitky a dúfam, že namotivujeme ďalších mladých ľudí, aby sa pustili taky na Európsku dobrovoľnícku službu. Do života skúsenosti na nezaplatení. Strašne sa na to teším, až sa podelíme o svoje skúsenosti navzájem. Ja som prišla, že rozprávať to môj zážitok a môj príbeh cez EDS-ku. Ako pre mňa to bol úžasný príbeh a chcem to zdieľiť, že ukázať, že aké možnosti existujú. Nemám také presne ako jeden najlepší zážitok, lebo pre mňa je to jeden príbeh, ktorý ešte pokračuje. A teraz pracujem na Slovensku a pre mňa, že už nie som dobrovoľníčka, ako mám pocit, že EDS-ku ešte pokračuje. No. Skupina mladých nitrianskych filantropov má momentálne 15 členov. Niektorí sú v skupine už niekoľko rokov, iní prežívajú prvý rok filantropa. Aká bola ich cesta k dobrovoľníctvu? V prvom rade som hľadal niečo na vyplnenie svojho voľného času. Nejak som sa dostal do nadácie a tam som stal dobrovoľníkom a potom sa mi ponúkla kvázi práca dobrovoľníka. Som vo filantropoch už 4. rok a prišla som sem, lebo mi o filantropoch povedala Juka Chusková a zaujalo ma to. Bola som rada, že mám konečne čo robiť v rámci svojho voľného času a
Bolo to užitočne využití. Dúfam, že spoznám veľa nových mladých ľudí, ktorí sa k nám pridajú a budú rovnako nadšení ako my všetci, čo sme tu. A vlastne, že priblížime náš program aj ostatným mladým ľuďom v Nitre. Minulý rok tiež bola divadelná Nitra a vlastne bol som medzi stánkami a tak prišlo mi také zaujímavé, tak som že sa pripojím. Pripojila som sa k ním zhruba pred rokom a dozvedela som sa o nich, neviem, v podstate cez internet, cez médiá. Ahoj, volám sa Baška Rusňáková a som mladá nitrianska filantropka. Stalo sa to na divadelnej Nitre, na festivale a v podstate bola to náhoda, že som sa k ním pridala, pretože mali stánok na festivale a z toho stánku sršalo toľko energie a pozitivizmu, že som neodolala a prišla som tam, začala som sa s nimi rozprávať a pýtať sa na ich prácu a zrazu som si ani neuvedomila a vypisovala som dotazník a bola som členkou. 7 rokov dozadu to je asi. A prečo? Lebo som chcela niečím zmysluplným naplniť svoj voľný čas. Nevedela som čím a zbadala som plagát, že pripojte sa k nám alebo niečo také, veľký fialový plagát. A nevedela som, čo sú to mladí filantropi, ani no, možno po pol roku vo filantropoch som začala tušiť, čo to je a teda ako ma to tak chytilo, že som tu tak dlho. Čajovňa je veľký projekt, ktorý si vyžaduje veľa pomocných rúk. Túto úlohu mladí dobrovoľníci dokonale splnili. V tejto čajovni je moja funkcia animátor, alebo teda zabávanie detí. Organizujem vlastne rôzne hry, tuto napríklad rôzne preteky alebo hľadanie predmetov a takéto súťaže. Také všetko možné. Dnes čajovne som DJ-ka, takže som za mixpultom a tiež mám na starosti prezentáciu, mikrofóny ovládam, takže zvuk. Môžu sa tešiť v čajovni ľudia na nejaké tie kvízy, hry, skvelú hudbu, ktorú som vyberala poctivo a taktiež zaujímavú prezentáciu. Filantropi robia záslužnú činnosť, ich starší kolegovia im želajú len to najlepšie. Ja by som im zaželala, aby to, čo nadobudli počas svojho pôsobenia v komunitnej nadácii, ako dobrovoľníckeho pôsobenia, aby to v živote nestratili. Takže dúfam, že to, čo sme do nich vložili, aby im to ostalo po celý život a tým pádom vlastne sa budeme mať stále lepšie a lepšie, lebo čím viac takých ľudí bude medzi nami, tak tým to bude oveľa lepšie. Čo by som im chcel priamo odkázať, je určite to, aby pokračovali ďalej v tom, čo robia, že určite to má význam a možno by mohli porozmýšľať nad tým, že nech sa ešte viacej rozšíria, lebo filantropia, ešte keď sú mladí ľudia, to je podľa mňa úžasná vec, keď podporujú ďalších mladých ľudí. A keď sa vlastne táto myšlienka šíri ďalej. A čo je na mladých filantropoch najlepšie? Sú to nové kontakty medzi aj ľuďmi, aj akože možnosťami napríklad aj vycestovať do zahraničia. Takže asi toto je také čo si na tom najviac cením. Určite by som vychvaľovala, akí sú to skvelí ľudia, aké možnosti majú v rámci tohto programu, že sa naučia veľa nových vecí, navštívia nové miesta. Treba prísť určite. Baví ma v podstate pocit, že robím niečo, čo má zmysel a to ma skrátka napĺňa. Je to výborná skúsenosť. Stretnú sa s ľuďmi, s ktorými by sa nemali šancu stretnúť, ak by nevstúpili do filantropov a naučia sa nové veci o projektoch, ako ich písať, ako ich hodnotiť a veľa o sebe, myslím.